keď výtržky mu vypadli denník. On písal denník. No. Tam som až pochopil, že vlastne čo sa stalo, a ja vám to teraz citovať, a ty tiež veľmi rýchlo pochopíš, prečo nemáš ísť. Nemám sa tešiť. A keď to útržky mal, on to tak písal pekne všetko. A ja vám to teraz, že čo sa vlastne stalo môjmu drahému kolegovi, tak to poviem. 12. august. Nasťahovali sme sa do nášho nového domu na Kysuciach. Som taký šťastný. Je tu tak krásne. Hory sú nádherné. No. Neviem sa dočkať, kedy ich uvidím pokryté sneh. 14. október. Najkrajšia krajina na svete. Lístie sa sfarbilo všetkými tými krásnymi odtienmi žltej a oranžovej farby. A cestou som videl aj zo pár jeleňov. Sú také pôvabné. Sú to najkrajšie zvieratá na svete. Toto si bude raj. No, všetci nezačal, no. 11. november. Čoskoro sa začne lov na jelene. Ja nemôžem pochopiť, ako niekto môže zabíjať tak nádherné zvieratá. Dúfam, že čoskoro napadne sneh. Je tak nádherné. 2. december. Tejto noci napadol prvý sneh. Stal som a uvidel všetko prikryté bielou prikrývkou. Je to ako na najkrajšej pohľadni. Vyšli sme von, očistili schody a prístupovú cestu. A potom sme sa guľovali. Ja som vyhral. Keď prešiel snežný pluh, museli sme znovu odhrnúť sneh spred brány. Taká krásna krajina. Milujem Kysuce. 19. december. V noci znovu sneh. Nemohol som vyjsť autom a ísť do práce. Ale je tu naozaj krásne. Iba, že som už trošku unavený z lopatovania. Zase prešiel ten pluh. 22. december. Tie biele hovná znovu padali sem. Už mám mozole od lopatky. Aj chrbát ma bolí. Ten sviniar s pluhom ako by sa skrýval za rohom. Čakal, keď ja udržím. Prebrán, svinia jedna. 25. december. Veselé postrané odporné viac. Zase sneh. A ak sa mi niekedy dostane do rúk ten buzerám s pluhom, tak hlava mi ich trafil. Prečo nie si tu viac soli na cesti a ten sneh skôr roztopil. 27. V noci znovu sneh. Už 3 dní nevykázam sneh. Iba by som obhrnul sneh za každým, keď prejde pluh. Nemôžem nikam ísť, auto zapadlo do kopy snehu pred bránu a ja aj chladno. A hovoria, že tejto noci dopadne 20 centimetrov holá. 28. december. Predpoveď nevyšla. Napadlo pol metra. Ak to takto bude pokračovať, neroztopí sa ani do leta. Už aj pluh zapadol. Ten buzerák si prišiel od mňa pýtať lopat. To mu povedal, že sa mi zlomilo už 6 lopát. Pri odhrabovaní do bordelu z predbrány, ktorý som on nanosil. Malo chýbalo tomu, aby som mu poslednou lopatou nerozbil hlavu zemi. 4. január. Konečne som sa dostal z domu. Bol som v predajni kúpiť trochu jedla. Keď som sa vrácal, zradil som autom jelenia. Na aute Škoda za 30 000 sa postraká hávec, ty mala byť pobitá. Ja viem, ako hnoja, ktorý všetkým nepostrel, aj si poladičky. 5. január. Som v koncu. Zamrzla aj slivovi. Som na prášku. 3. máj. Serem na to, ťahujem sa naspäť do Svetoslavova. Nemôžem pochopiť, ako niekto normálny môže žiť na tých postratných Kysuciach.